21. august 1968. Invázia vojsk Varšavskej zmluvy do Československa. Čo vtedy zažili? A ako si na neobyčajné chvíle spomínajú obyčajní ľudia? Pamätám sa, že tie tanky mali taký biely pás na sebe. I ruskí vojaci po jednom postrelali tých chlapcov všetkých. Uvidíte v dokumente RTVS Spýtaj sa vašich 68. V pondelok večer na Dvojke.